Parlament posunul do druhého čítania návrh zákona, ktorý určuje dôchodkový strop pre mužov aj ženy na 64 rokov. Podľa doterajších pravidel sa dôchodkový vek zvyšoval automaticky podľa toho, koľko sa v priemere Slováci dožili. Argumentom predkladateľov zákona je, že ľudia nebudú môcť pracovať do vysokého veku 68 a viac rokov, ktorý by bol realitovo niekoľko desaťročí. O argumentoch pre a proti budeme hovoriť s finančným analytikom Marianom Bulíkom. Dobré ráno, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem pekne. Vy už vopred, ešte pred úplným schválením tohto zákona, upozorňujete, že systém, ktorý parlament navrhuje a posunul do druhého čítania, nebude fungovať. Prečo? Tak ono už dnes tá situácia je naozaj nepriaznivá, pretože sme jednou z najrýchlejších starnúcich krajín v Európe. To znamená, že to vekové zloženie obyvateľstva, alebo ináč povedané demografia, je veľmi negatívna. Veľmi pribúda ľudí, ktorí budú čoskoro dôchodkom veku a rodí sa veľmi málo detí oproti tomu, ako sa rodilo v minulosti. To znamená, že keď ten náš dnešný štátny dôchodkový systém funguje tak, že pracujúci platia odvody a z nich sa obratom vyplácajú dôchodky dôchodcom, tak ak v budúcnosti bude menej pracujúcich a viac dôchodcov, tak to nemôže fungovať pri dnešnom nastavení. Ak by sa pritom ešte znížil, ako keby zastropoval ten dôchodkový vek, tak by to znamenalo, že ľudia by sa stále dožívali viac a viac, aký je ten trend aj dnes ale vlastne do dôchodku vyšší všetci v rovnakom veku. To znamená, že tí budúci dôchodcovia by boli v dôchodku veľmi dlho a museli by mať nižšie dôchodky, aby to štát utiahol. Už samotní predkladateľia ja tohto zákona hovoria, že sa zníži pri tomto zastropovaní dôchodok o 10 tak na čo ešte sa majú ľudia v budúci dôchodcovia pripraviť? Veľmi pekné prepošťu urobila napríklad Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, ktorá vypočítala, že tento odhad je slabý a predpokladá sa, že ten pokles bude väčší. Ale ešte väčší problém je naozaj ten, že nebol by to jediný pokles v dôchodku, ktorý reálne hrozí a ten väčší vyplýva práve z tej demografie. Z neho experti odhadujú, že bude pokles súčasných dôchodkov v budúcnosti až o polovicu. Keď si doberieme, že my ako ľudia, ktorí pôjdeme do dôchodku za 25-30 rokov, máme mať o polovicu nižšie dôchodky a ešte ďalšie zníženie má spôsobiť zastrpovanie dôchodku, tak by to znamenalo, že by sme mali byť na dôchodku 20-25 rokov s polovičným alebo menším dôchodkom, ako majú súčasní dôchodcovia. To si myslím, že by sa nikomu nepáčilo. Ak tomu dobre rozumiem, hovoríte, že to súčasným ľuďom a povedzme ľuďom v strednom veku nepomôže, skôr poškodí. Určite ich to poškodí aj finančne, pretože všetko sa musí odnieka vyfinancovať. Už dnes štát dotuje sociálnu poisťovňu, pretože nestačia naše dania a odvody. Čiže na to, aby vyfinancoval zvýšené náklady, na to, že ľudia pôjdu do dôchodku skôr a budú v ňom dlhšie, tak bude musieť zvyšovať dania a odvody, čo sa čo si sami zaplatíme, alebo budeme mať výraznejšie dôchodky, kde zase menej dostaneme. Čiže určite to nikomu nepomôže, iba poškodí. No a toto ale čas politikov hovorí, že nič také hrozné sa nestane, že sociálna poisťovňa to všetko finančne zvládne. A to je ekonomický nezmysel. Sociálna poistenia už dnes je každý rok v mínuse a ju musí dotovať takmer miliardov eur. Je to ten tzv. prvý pilier, do ktorého všetci povinni odvádzame odvody. Ani tie nestačia. Musí sa dotovať. Ak by sa zastrpoval vek odchodu do dôchodku, tak v budúcnosti by sa ten schodok zvýšil ešte dvojnásobne. O ďalšie 2 miliardy by bol v mínuse a toto všetko by sme museli platiť odkiaľ. Buď si na to štát musí požičať a tým smerujeme ku Gréckej ceste, kde boli takisto veľmi vysoké dôchodky a štát si na to požičiaval. Alebo to budeme musieť naozaj zaplatiť sami zvýšenými daňami a odvodmi. Takže čo by mohla vláda preto urobiť, aby sme mali slušné dôchodky? mala by úplne opačnou cestou. Mala by jednoznačne podporovať všetky formy sporenia na dôchodok, či už tie štátne, alebo štátno definované, alebo súkromné. Štátno definované sú druhý a tretí pilier, kde by mala jednoznačne edukovať ľudí, ako ich majú mať správne nastavené. Nie ich z neho vyháňať, každú chvíľu ho otvárať a hovoriť, že druhý pilier je zlý, lebo mal pokles. A takisto by mal výraznejšie podporovať tretí pilier. Už dnes to trošku podporuje, ale tá podpora, keď vysvetlíte reálnemu klientovi, ako to my robíme v praxi, tak sa vám pousmeje, že to je taká zábava celkom, že ako máličko ten štát v tomto nás chce podporiť. No a jednoznačne by mohol sa vrátiť tomu, čo tu bolo v minulosti, že súkromné sporenie na dôchodok štát podporoval daňovým odpočtom. Toto všetko zrušil a ide naopak cestou toho, že slubuje nejaké sluby, ktoré budeme musieť aj tak všetci zaplatiť z vlastného vrecka. Vy ste odborník naozaj z praxe. Čo by ste poradili ľuďom, ako sa sami postarať o vlastný dôchodok? To je dobrá otázka. My každodenne radíme našim klientom, aby brali túto situáciu extrémne vážne, pretože zo strany štátu alebo školstva to tak necítia. My im vravíme, že od prvej výplaty by si mali byť schopní odkladať ideálne 5 až 10 z čistého platu pravidelne, kontinuálne, celoživotne. A takto majú šancu nasporiť si rádovo tých 100 až 150 tisíc eur na to, aby si mohli, byť mohli dovoliť byť v dôchodku kľudne 20 rokov a sami si povedzme určovať, kedy do dôchodku pôjde a nečakať na to, aký vek im dovolí štát. A nevstupuje do toho devalvácia? Um, možno skôr myslíte o infláciu. Aj inflácia iste. Je to, je to naozaj tak, že inflácia ovplyvňuje všetko, čo sa týka peňazí a my s ňou musíme rátať, preto ľuďom radíme, aby no, nemali peniaze na bežný účtoch alebo sporiaci účtoch v bankách, kde je úrok no, maximálne možno 1% a pritom inflácia je ideál, alebo naplánovaná do 2%. Snažíme sa im ukazovať cesty a tak by to mali robiť, aby ich peniažky zarobili nad infláciu 5 až 6 Ak toto dokážu, a my v tom vieme uh, ukázať cestu, tak a budú to robiť celoživotne. Majú reálnu šancu, že si všetci na dôchodok nás poria a nebudú musieť byť závislí na tom, čo im štát dá a v akom veku. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste si našli čas. Prišli ste do štúdia. Naším hostom bol finančný analytik Marian Búlik. Vďaka ešte raz. A ja ďakujem.